Imidž skupiny JNT pozná asi každý z nás. Ako urobiť kampaň na banku, ktorá sa uchádza o najchúlostivejší bankový produkt, teda termínované vklady, ktorú nikto nepozná a ktorá sa volá JNT banka? Mohli sme urobiť pokornú kampaň, ktorá by JNT banku predstavila v pozitívnom svetle. Niečo ako banka, ktorá vám rozumie, stabilita a skúsenosti, za každé vložené euro vysadíme strom a blá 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 blá. Ale čím viac by sme sa snažili ukázať sa v dobrom svetle, tým viac by sme ľudí provokovali. Preto sme sa rozhodli energiu z okolia využiť vo svoj prospech a provokatívnu kampaň urobili sami. Tvrdenie, že byť bohatým je skvelé, sa na jánošikovsky zakomplexovanom Slovensku považuje za kontroverzné. Veľmi radi sme takto kontroverzne komunikovali v každom médiu. Viete, čo je najhoršie na tom byť bohatý? Absolútne nič. JNT banka. Hovorí sa, že bohatým nie je čo závidieť. Ale je. JNT banka. Myslíte si, že veľa peňazí vám zlepší život? Zlepší. JNT banka. V rádiu sme našich klientov oslovili takto. Bolo práve 11 hodín a JNT banka želá svojim klientom príjemné vstávanie. Súčasťou kampane bol aj sponzoring najdrahšieho televízneho seriálu na Slovensku. Najdrahší seriál v slovenskej histórii vám prináša JNT banka. Myslíte si, že naša kampaň bola úspešná? Bola.